Čo budeme potrebovať? V prvom rade vystrihovať. Aktuálne ich môžete nájsť v časopise ABC alebo Fifík. My sme si vybrali úplne veľmi jednoduchú. Vystrihovačka má rozsah dve strany. Je to takáto česká pekná búdka. No a my si tu ukážeme, ako diel vystrihnúť, ako narihovať, ako ho zlepiť. Čo budeme potrebovať? Okrem čistého stola a vystrihovačky, samozrejme môžu byť aj také partizánske podmienky, že máš len vystrihovačku a stôl, ale určite na vystrihovačku budeš potrebovať nožnice, ktorými budeš strihať. Ak chceš, aby tvoja práca bola naozaj fantastická, bolo by dobré mať aj nejaký pracovný poriadok a pracovnú dosku, na ktorej budeme ohýbať hrany. Ak chceš mať hrany veľmi pekne ohľnuté, tak odporúčam pravítko jednoduché z matematiky, kružidlo, samozrejme z ihlou na ohýbanie hrán, no a disperzné lepidlo, tekuté. Na to, aby sme nanášali lepidlo a troška ho aj šetrili, používame buď nejakú špajdlu, zápalku alebo kus papiera. Takže poďme si ukázať, ako na to. Prvé, treba si prečítať návod. Každá vystrihovačka má svoj návod a návodovú kresbu, ktorú si treba pekne preštudovať. Väčšinou návod, aj celý model, začína od dielu číslo 1, ale nie vždy je to pravidlom. Treba si preštudovať nejaké prípravné práce, podlipovanie hrán, narihovanie, ale keďže sú v časopisoch ako ABC a Fifík robené rôzne náročnosti, tak väčšinou býva jeden veľmi jednoduchý model a jeden veľmi zložitý model. ABC a Fifík. Fifík je tak do 5. triedy a ABC ráta so žiakmi alebo s deťmi od 9 do 14 rokov. Tento tutoriál je určený pre začiatočníkov, siedmakov. Takže, ja som si pozrel návod dopredu a vidíme, že stavbu zahájime kompletácii vstupní vieže 1. Takže ideme na to. Prvá vec, ktorú odporúčam, vybrať si celý model z časopisu von a časopis ako taký mať zvlášť. Po prípade, keď je model súčasťou časopisu, tak časopis odložím už úplne preč a tam bola gitara a túto rozloženú dvojstranu používame na zachytenie dielov a celé vystrihovačky, lebo predpokladám, že za hodinu vystrihovačku nezlepíte. Odhadujeme pri začiatočníkoch hodinku, dve, tri, rozložte si to na viacero dní. Nesnažte sa vystrihovačku zlepiť naraz a hneď. My sme v škole začali takým spôsobom, že mal som pláne robiť vystrihovačku, model, cez 2 až 3 vyučovacie modely hodiny. Takže asi takto. Každý diel, keď idete nejaký kompletizovať, odporúčam najprv samostatne vystrihnúť, aby sme vedeli, že ktorý diel striháme a nestratili sme sa v tom. Tie diely väčšinou sú označené tí, ktorí dizajnujú vystrihovačky, ako napríklad ja som dizajnoval 10 rokov, tak sa snažia, aby to značenie bolo, že toto je napríklad diel 4 a vidíme to okolité hrany, že kde čo má byť nalepené a kde čo má byť prilepené. A my máme začať dielom číslo 1, takže obstrihneme si diel číslo 1, čo je vežička. Keďže toto je pre 9 až 14 ročné deti, tak nejaké to, tá zručnosť sa predpokladá. Takže máme tu číslo, diel číslo 1. A aby sa nám dobre lepil a prilnul, tak narihujeme si hrany. Rihovanie funguje pomocou pravítka a ostrého predmetu netreba veľmi pritláčať, takže to skúsim aj teraz natočiť kamerou, takže keď mám nejakú hranu, tak si ju takto priložím a prejdem ňou ako ceruškou. Pri modelovaní mám pustenú nejakú dobrú muziku, momentálne ide Johann Sebastian Bach, klavírne skladbičky z knižky Anny Magdaleny Bachovej. Zvyknem počúvať cez to rozhlasové hry,
čím sa vlastne tiež trénujem v slovenskom jazyku a literatúre. Hitparády, rebríčky, muziku, ktorá ma zaujíma a baví. Takže je to na ľubovoli. Takto naozaj prejdem. Keď som si nie istý, čo sa ako ohýba, čo sa ako hranuje, tak si pozriem návod na zlepenie. Takto máme narihované hrany. Nič sa ako keby nezmenilo. Len zozadu cítim, že som prešiel ostrým predmetom. Takže diel číslo 1 máme vystrihnutý a vidím, že zjavne ešte tam bude treba nejaké detaily dostriškať a plus tieto boky pôjdu rub na rub, takže to najprv zlepím, až potom obstrihnem. A podľa múdreho návodu sme si prešli, že stavbu teda zahájime, kompletáciu vstupní vieže, budem troška český a bohemistický, do veže vlepíme strop 2 a na nej strechu 3. Vždycky, keď si pozrieme, že čo treba robiť, tak treba sa pozrieť aj ten dielik, tak tu máme diel 2, vidíme, že ho treba ohnúť, teda narýhovať tu týmito hranami, čiže 4 rýhy a do toho sa vlepí ešte aj strecha číslo 3. Takže znova diely obstrihneme a vytvarujeme. Pri strihaní treba dávať pozor, aby som neodstrihol si nejaké dôležité značky. Ja rýhujem až po obstrihnutí týchto dielov, čiže tu mám diel, tam bol trojka, tu je dvojka a tu keď vidím, že keď som niečo vystrihoval, tak skoro som zašiel do dielu číslo 6 a dával som si veľmi pozor. Dobre, takže keď vystrihujem, tak si dávam pozor na znenie celej vystrihovačky, aby som si ju nepoškodil. Na začiatku sa mnohým lepia a vohnú prsty, tak handričku po ruke utierať, dávať si pauzu a na dnešný deň a na začiatok naozaj aj si dávajte určité mety, ktoré zvládnete. Takže my tu máme jednotku, dvojku a trojku. Urobíme dneska len diely číslo 1, 2 a 3. Kolegovia modelári mi určite odpustia nejaké hrubé chyby pri vystrihovaní. Detaily, ktoré nie sú až také krásne a dali by sa vylepšiť mnohými technikami. Osobne som asi rok nestrihal. Len som kreslil a možno preto som aj si dal takže rok pauzu od kreslenia modelov, pretože Dobrý konštruktér by mal sem tam aj niečo zlepiť a vždycky som mal také pravidlo, že čo nezlepím ja, laik, áno, ja sa nepovažujem za nejakého úžasného modelára, tak nezlepia ani deti. A keď nebudú strihať a lepiť decka a pokračovať vo svojej tvorivej činnosti, tak samozrejme tento koníček nebude mať také napredovanie. Preto aj vy, siedmaci alebo aj mladší, nesnažte sa mať svoje modely hneď od začiatku tip-top a perfektné. Dobre, množstvo modelov sa vám nevydarí, nepodarí, budú krivé, nepresné, možno sploštené, ale ak chcete mať radosť z toho tvorenia, tak určite po roku, po dvoch, po troch vám tú radosť prinesie vami pekne vystrihnutý a zlepený model. Takže ja už tu mám model číslo 3, takto aj narihovaný a môžeme vidieť, že vlastne tá hrana, keďže som narihoval, sama pekne ide. Znova, toto je tutoriál pre deti, nie pre dospelých, ktorí dokážu ohýbať hranice z pravítka. Určite odporúčam rihovať hrany pravítkom až potom prstami, aby sme si diely neponičili. Takže máme tu tri prcky detaily a vidím, že ešte treba toto zlepiť až potom pekne obstrihnúť. Takže pozor, títo dvaja prci diel 3 išiel na diel číslo 2 na tupo a za každým, keď nanášam lepidlo, špajdlu si odstavím, odložím preč. Takže diel číslo 1, 2 a 3 mám úspešne za sebou, verím, že aj vy. Strávil som pri ňom necelú hodinku a predpokladám, že za nejaký týždeň, dva, jednoduchým tempom to zvládnete aj vy. Prajem veľa, veľa radostí pri tvorbe a tvorení.